Ahojte, vítam vás vo svojej novej kancelárii. Ako vidíte, zo stien som odstránil úplne všetky svoje ocenenia, pretože mi to trošku príde detinské sa tým vychvalovať a hlavne, aby ste sa sústredili na mňa a nie na ne. Dnes vám chcem povedať niečo o investičnom strachu. Ak si tento pojem ešte nikdy nepočuli, tak som ho práve vynašiel. Ale ak ste o ňom počuli, tak áno, je to strach z investovania. Na Slovensku dosť častý pojem. Určite ste sa s tým niekedy stretli aj vy. Ľudia sa boja investovať. A niekto ich prehovorí, alebo možno že až priamo donúti k tomu, aby zainvestovali. Ako náhle prišiel nejaký pokles, tak oni sa zlákli, peniaze vybrali, ešte boli vo väčšej strate a už to proste tú dôveru v ten trh nikdy nedostanú naspäť. Už proste naozaj nedôverujú týmto investíciám, cítia sa naozaj oklamaní. Ale potom je tu ešte aj druhá strana. A to sú ľudia, ktorí tiež sa báli zainvestovať, alebo sa stále boja, zainvestovali. Tie peniaze im narástli, pretože trhy v tom momente rástli, ale že oni sa aj tak báli, že ten krach alebo proste nejaký pokles môže prísť, tak peniaze predčasne a veľmi rýchlo vybrali a síce trochu zarobili, ale oveľa menej, ako by zarobiť mohli. A preto by si mal človek dať pozor hlavne na to, s akými peniazmi investuje. Tu je dôležité vedieť, že človek by mal investovať iba peniaze, o ktoré sa nebojí prísť, ktoré naozaj nepotrebuje. To znamená, keď zainvestujete úplne všetky peniaze, ktoré máte, samozrejme, že sa na to pozeráte, čo sa s nimi deje, to každý deň sledujete, príde nejaký pokles, tak proste panika, tie peniaze vyberiete, hej. Ale keď zainvestujete iba peniaze, o ktorých viete, že najbližší rok, najbližších 5 rokov, najbližších 10 rokov vôbec potrebovať nebudete, že to naozaj vaše voľné peniaze, tak vtedy je to oveľa jednoduchšie, pretože vy máte svoje peniaze, ktoré máte na život, ktoré môžete míňať. A to sú naozaj peniaze, ktoré máte zainvestované a vtedy, keď je ten časový horizont dlhší, tak naozaj vy aj vidíte, že vám tie peniaze zarábajú. Samozrejme, že na Slovensku je veľa ľudí, ktorí nemá takéto voľné peniaze a oni sú skôr donútení si pravidelne mesačne sporiť. Ale aj toto je výborná možnosť, pretože vidia lepšie, že im tie peniaze rastú a túto dôveru k tomuto trhu investičnému si nadobúdajú síce pomaly, ale nadobúdajú. Hej. Prejde pár rokov a oni vidia, že naozaj už tam dali toľko peňazí, naozaj to narastlo. Toto je proste jedna z najlepších možností, aká môže byť. To znamená, že nie je naozaj zariskovať všetko, čo máme. Hej. Najdôležitejšia vec, ďalšia je v prvom rade začať. Pretože ak nezačnete, tak nikdy neuvidíte, čo vaše peniaze dokážu. Takže nebojte sa stretnúť s človekom, ktorý vám vysvetlí, ktorý vám pomôže a povie vám všetky tie úskalia, všetko, čo máte od toho čakať, aby ste nemali zbytočne ružové okuliare, aby ste sa až veľmi nebáli a potom už len nechajte peniaze zarábať. Nezabudnite, investovanie je cesta.